susedko, čo nové? Práve že nič. Roky sporím, ale novú strechu nemám. Sporíš, sused, sporíš, ale novú strechu nemáš. Sa divíš? V poštovej banke dostaneš peniaze hneď. Vymeníš strechu a pritom sporíš ďalej. Navyše to máš bez dokladov a vločkov a s garantovanou prémiou. Príďte si po najvýhodnejší stavebný úver so sporením aj vy. Tak šup, šup, do poštovej banky.